Mali sme vymyslený úžasný trojdňový trip na Island. Bohužiaľ sme zmeškali let a museli sme si teda vymyslieť náhradný plán. Rozhodnutie padlo rýchlo a ostali sme v Taliansku. Preskúmali sme uličky Neapolu, ochutnali skvelé jedlá a užívali sme si teplo pri mori. No a ako chutil obed? Výborne, podľa mňa krevety boli najchutnejšie. Na druhé miesto by som zaradil kalamári a na tretie miesto by som zaradil chobotnicu, keďže ona bola taká gumová skôr. Dopočuli sme sa, že v Neapole vraj robia najlepšiu pizzu nielen v Taliansku, ale na celom svete. Tak samozrejme, že sme sa rozhodli to vyskúšať a vybrali sme sa do najstaršej pizzerie na svete. Volá sa Antika Pizzeria Port Alpa a vznikla už v roku 1830. Je pol 12. večer, majú tu prázdno, tak aspoň tá pizza snáď príde rýchlo, lebo už sme extrémne hladní. Chutila výborne, ale už som jedol aj lepšiu. Zaujímavá bola buffalo mozzarella, ktorú som v živote ešte nejedol. Mala trošku inú chuť, ťažko opísať akú, lebo všetky mozzarelly sú podobné. Ale bolo to zaujímavé. Ale okraje tu majú dosť hrubé a nie sú až také chunkavé, čo mi troška chýba. Ďalší deň sme sa zobudili skoro ráno, naranejkovali sme sa a vyrazili sme preskúmať nádherné pobrežie Amalfi. Z vlaku sme mali výhľad na sopku Vezu. Po hodine a po cesty vlakom sme dorazili do Sorrenta. A ideme to tu preskúmať. V Sorrente sme sa zdržali len chvíľku. Najprv sme sa motali uličkami a preskúmali miestne trhy, neskôr sme sa šli pozrieť aj na miestnu pláž. Pláž je ale pod útesom a dá sa na ňu dostať len výťahom alebo po schodoch. Obojsmerný výťah stojí 2 eurá. Nevýhodou tejto pláže je, že ste celý čas v tieni. Kúpili sme si listy na autobus a smerujeme do Positana, lenže asi si tu trošku počkáme, keďže tu je obrovská rada. Konečne sedíme v autobuse, pohli sme sa a o hodinku by sme mali doraziť do Positana. Konečne po hodine cesty v autobuse sme dorazili do Positana a tentokrát ideme preskúmať tieto uličky tu na mnou. Je tu brutálne horúco, tak sme sa rozhodli ísť rovno na pláž, trošku sa schladiť a oddychnúť si. Positano je jedno z najkrajších pobrežných miest v celom Taliansku. Radíme vám však vyhnúť sa hlavnej letnej sezóne, kedy je to tu extrémne preplnené ľuďmi. Konečne sme na pláži a je to tu hlava na hlave, ako môžete vidieť, ale ideme sa aj tak okúpať, lebo zomierame od tepla. Jediný úsek pláže, ktorý je zadarmo, je iba tento tu na úzky pásik. Všetky ostatné sú platené a stojí okolo 35 eur. Ďalšiu hodinu autobusom ďalej, ideme do Amalfi. Tak
po hodine cesty ďalším prepchatým autobusom sme sa dostali do mesta Amalfi, čo je našou poslednou zastávkou na tomto pobreží. Ideme si rýchlo pobehať mesto a potom sa okúpať na túto plážičku, čo je za mnou, a vraciame sa späť do Neapolu. Takže pláž na Amalfi bude naše posledné miesto, ktoré navštívime. Odtiaľ sa už vyberieme naspäť do Sorrenta. A za mňa osobne je pobrežie Amalfi celé prekrásne. Sú tu prekrásne dedinky alebo mestečka na útesoch, pri pobreží, pri mori. A na Amalfi som už bola pred asi 3 rokmi s mojou sestrou a babkou a vždy som si vravela, že sa tu chcem vrátiť, tak som veľmi rada, že sa mi to podarilo tak skoro a tak nečakane. Ak sa vám naše video páčilo, budeme radi, ak necháte like, koment a kľudne subscribujte, a vidíme sa pri ďalšom dobrodružstve.